sa pýtam vás, ženích Patrik Deneš, či vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Zuzanou Martinkovou? Áno. Rovnako sa pýtam vás, nevesta Zuzana Martinková, či vstupujete do manželstva s prítomným ženíchom Patrikom Denešom? Áno. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré stanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Vážení hostia, predstavujem vám novomanželov Denešových. Nie len na chvíľu, nie len na moment, iba dopredu, ale nikdy späť. Dať si všetko a ešte viac, prežiť spolu najkrajší čas. Nielen tento deň, nielen túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, navždy, to chce v láske každý. Navždy, navždy, to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení navždy, navždy. Nie len tento deň, nie len túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, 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 to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení navždy, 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 navždy. To chce každý, byť s niekým spolu. Navždy, to chce každý. To chce každý, byť s niekým spolu. Navždy, to chce každý. Navždy.